Takže milí Zvolenčania aj všetci návštevníci, myslím si, že takáto možno ešte aj lepšia atmosféra bude bývať každú júnovú nedeľu, pretože s vedením z mesta sme sa rozhodli urobiť také nedeľné popoludnia, ktoré sme nazvali Zvolenské korzá, kde od 17. hodiny bude na tomto pódiu vždy nejaký program. Z takých tých známejších ľudí spomeniem, že sem príde spievať Milo Král, ktorého poznáte, herca z Burlivého vína. Z Barborou Švidraňovou Andrej Byčan sem príde. Prídu sem robiť autograviádu a besedu moji kolegovia zo Súdnej Siene. A už na budúcu nedeľu budeme premietať na tomto pódiu také archívne ukážky, takisto z relácie Noc v archíve, bude koncert skupiny Credo. Bude toho veľa, veľa. Budú vystupovať aj naši zvolenskí umelci, takže ak si kliknete dneska na Facebooku na stránku Zvolenské Korzo, všetko sa tam dozviete, prípadne to môžete lajknúť a zdieľať, pretože si myslím, že to bude stáť za to. No a rodičov upozorňujem ešte, že tam vzadu pri tých prelízačkách budú mať deti svoju takú detskú zónu, kde takisto bude pre nich vždy o 5. rozprávka, rôzne atrakcie, tvorivé dielne. Takže nech sa páči, všetci ste každú júnovú nedeľu pozvaní sem na Zvolenské námestie, na Zvolenské Korzo. Ďakujem, toto bol Radko Kuric.